Desiatky nadšencov sa dnes stretli na Štrbskom plese, aby si dobili potrebnú energiu lyžovaním. A hoci sme už v tejto nadmorskej výške zvyknutí skôr na sneženie, dážď sa dnes predvádzal aj tam. Tie lyže sú iba jedny a nezávislí, či sú to ski Alpy, bežky alebo zjazdovky. Všetko sú to lyže. Jakub je síce majsterský alpinista, ale na bežkách začínal a dodnes ostáva verný všetkým lyžiarskym disciplínam. Ja som teda vášnivý lyžiar ešte aj v lete na tých kolieskových bežkách. 10. narodeniny pretekov Štrbské bežky prišli oslaviť deti, juniori, bývalí olympionik, ale aj bežkári seniori. Tu mohol pretekať každý, nie iba úspešní profesionáli. Tak mi bežky prirastie k srdcu, že dneska bez bežiek nemôžem byť. Ako hlavný športlánsky Alp, tak bežky je taký pekný doplnok k tomu. Je to jeden úžasný šport. Nož asi takto nejako by to vyzeralo, keby sme sa na bežky postavili pred 80 rokmi. Asi by na mňa dlho čakali, kým by som dobehol do cieľa, lebo tieto moderné bežky predsa už sú o dosť rýchlejšie. 150 pretekárov sa práve teraz postavilo na štart štrbských bežiek. No a neuveríte, kto bol jednotkou. Keď sa pred 10 rokmi preteky začínali, tímkovci dali sľub, že ak sa podarí zorganizovať aj 10. ročník a bude záujem, zahrajú koncert priamo na bežkárskej trati. A tak dnes urobili pred pretekmi fantastickú koncertnú rozcvičku. To je ale dobre, keď človek takéto permanencii, lebo podľa môjho názoru ako športovec aj umelec, keď prestane spievať, prestane športovať, sa strašne ťažko znova nadbieha. Takže je to vlastne v jednom ťahu a chvála Bohu za to. A keď sa nadšencov bežkovania opýtate, prečo tento šport robia, dostanete od nich takmer autentické odpovede. Bežkovať určite práve preto, že je to najprirodzenejší pohyb, to znamená, nezaťažujeme naše kĺby. Jedna z výhod je určite to, že ste stále v prírode na čerstvom vzduchu, môžete spoznať nové krajiny, môžete sa hýbať, to znamená, robíte niečo aj pre svoje zdravie. Je to komplexný šport, super od prs, ruky, zadku, brucha, nôh, takže mám to rád. Bežkárskych verejných pretekov nie je na Slovensku veľa, ale keď sa už nejaký zorganizuje, tak to stojí za to. Ten najvýchýrenejší ešte len príde. Biela stopa začiatkom marca na Skalke pri Kremnici. Každý, kto prebehne bielú stopu, tak môže si povedať, že je Slovák. Zo Štrbského plesa Maja Pavlíková, televízia Joj.